V pripomienkovom konaní sa ocitol návrh zákona o odbytovom fonde, ktorého účelom by malo byť podporovať výrobu a spotrebu slovenských potravinárskych výrobkov. Ten zákon predpokladá, že všetci poľnohospodári alebo potravinári budú odvádzať 0,06% 0,06% zo svojich tržieb do fondu. Ten fond bude s týmito prostriedkami hospodáriť a bude organizovať marketingové kampane na podporu domácej spotreby. Myslíme si, že navrhnutý zákon predstavuje dodatočné a nové daňové zaťaženie slovenských podnikateľov v tomto sektore, pretože ten poplatok je povinný, musí sa sťahovať na všetky firmy pôsobiace v tejto oblasti, bez ohľadu na to, či súhlasia alebo považujú výstupy z takéhoto fondu za potrebné alebo prospešné alebo vhodné z ich vlastného pohľadu. Zvýši sa tým byrokratická záťaž podnikateľov, zvýši sa tým samozrejme ich náklad a keď to prirovnáme napríklad k zamestnávaniu, tak väčšia firma s ročným obratom 14 miliónov eur by na takomto poplatku zaplatila zhruba toľko, ako by vyplatila na mzde zamestnanca s priemernou mzdou. I keď sa teda nejedná o významný náklad, bude to mať vplyv na hospodárenie firiem viac či menej. Otázny je samozrejme cieľ tohto fondu, pretože v návrhu zákona sa hovorí o tom, že problémom je, že na Slovensku sa iba 50% spotrebovaných potravín vyrobí na Slovensku, polovica sa teda dováža. Myslím si, že v čase globalizovanej ekonomiky hovoriť o týchto percentách je nezmyselné, pretože ak by ostatné krajiny uplatňovali voči slovenským producentom takéto isté pravidlo, tak my by sme neboli schopní byť jedným z najväčších exportérov na svete v pomere k našej ekonomike. Vyvážame, alebo hodnota exportu dosahuje 80% HDP. Keby sa ostatné krajiny postavili k tomu tak, že to, čo sa spotrebováva a používa, by malo byť domáce, tak my by sme nemohli vyvážať. Čiže táto logika, že podporovať podiel slovenskej produkcie nemá ekonomické opodstatnenie v prostredí, kde je voľný obchod. Vyrába sa tam, kde je to najvýhodnejšie, najlacnejšie a práve ten voľný obchod umožňuje ľuďom všetkých krajín využívať výhody tých krajín, ktoré to vyrábajú lacnejšie a lepšie. Otázka je tiež, prečo súčasné firmy si takúto inštitúciu nezriedia samotné, prečo sa takéto niečo musí stať povinnosťou zo zákona. Je dosť možné, že pre niektoré firmy je takýto spôsob financovania výhodnejší, pretože získajú väčší objem zdrojov, pokiaľ budú na to prispievať povedzme aj malé firmy, malí poľnohospodári, ktorí majú prirodzene už dnes celú svoju spotrebu umiestnenú na slovenskom trhu. Môžeme sa teda na to pozrieť cez toho jedného podnikateľa, čo on práve získa tým, keď všetku svoju produkciu už dnes predáva na Slovensku. Nezískal by nič, mohol by to pomôcť niektorým iným väčším alebo menším firmám. Informovanosť spotrebiteľa, pokiaľ teda záleží na tom, či je to slovenský výrobok, tak by mala byť predmetom a úlohou slovenských producentov, ale nemalo by to byť povinnosťou. Ak by už tento zákon aj mal prejsť, tak by bolo vhodné ho písať modernou rukou. On je písaný stále starou rukou, ktorá predpokladá, že ten odbytový fond by mal existovať navždy. Tá nová ruka, ten nový prístup písania zákonov by mal byť taký, že každá inštitúcia musí svoju užitočnosť obhájiť a preto aj ten zákon by mal definovať na dobu určitú trvanie tohto fondu, napríklad na 3 roky a po tých 3 rokoch by malo byť na základe merateľných kritérií, ktoré sú vopred stanovené, vyhodnotené, či fond svoju úlohu splnil a ak ju nebude plniť, aby bol zrušený. Kvôli tomu, že zákon ako taký predstavuje dodatočnú daň, zvýšenie administratívnych nákladov, obmedzenie zdrojov podnikateľov a nemá jasne definované prínosy, tak si myslíme, že tento zákon by nemal byť schválený vôbec, mal by byť stiahnutý z legislatívneho konania a všetci tí, ktorí tieto argumenty považujú za relevantné, môžu iniciatívu formou hromadnej pripomienky podporiť na serveri Change.net.